dneska večer vám zahráme niečo špeciálne. Punktná terapii sa to volá v podstate náhodne. Nebol tam nejaký prvotný zámer toho, že púšťa túto hudbu ľuďom, ktorí sa naozaj na týždeň a dlhšie zatvárajú do tmavých miestností, aby si prešli určitým procesom sebapoznania a ujasnili si všetky myšlienky, všetky názory alebo všetky problémy si takto vyriešili. Ale ja som to v podstate videl v časopise Charm, ktorý som si otvoril. V čase, keď som rozmýšľal nad ideou urobiť tieto kompozície, a krátko si vysvetlím. Milan hrá de facto noty, ale on hrá modely, ktoré spracováva a dáva tomu špecifický rozmer. A ešte všelijako to upravuje, že nie náhodou som povedal, že je strašne dôležitým článkom, asi tým najdôležitejším tejto zostave, lebo vytvára akúsi kostru. A takú tú pachu, to, čo budete cítiť, neviem, či cítiť, ale počuť. A hlavne sa staral ten hlavný charakter a prinášal tohto projektu, na môj projekty nezvyčajnú vec, melódiu. Vlastne Peter. Peter vytvára, on je, to je hrozne dôležitá súčasť do skupenia, on vytvára priestor. To budete počuť, tu má celé vybavenie. Ja by som mal priniesť akýsi príbeh s pevom hlavne a Marek vám ten príbeh mal ukázať. A de facto musím povedať, že veľká inšpirácia pri tomto druhom projekte pre mňa bol Vladimír Bodár a Martin Burlas. Preto aj tie skladby sa tak spomalili, kleslo to nižšie a ja som sa snažil ešte priniesť nejaký taký charakter, že ešte ísť nižšie, ako sa len dá. Čiže to, že tu je Milan, tak sa dostalo do tej kapely v podstate špička toho, že niekto vie hrať pomaly a skutočne naozaj pomaly a ešte pomalšie a zaujímavo. Ďakujem.
is a single and no sub yes, oh, fucking single. It's a fucking single. See the D of
know. He can be busy. Ha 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 ha!